Táto udalosť postavenia novej budovy materskej školy je nebývalá v regióne Gemera, pretože ostatné materské školky boli postavené za bývalého režimu v rámci akcie Z. Toto je vlastne ojedinelá budova, nová, kde sa budú môcť deti, najmä z MRK, vzdelávať v tom predprimárnom vzdelávaní. Ja som veľmi milo prekvapená a určite je to prínos pre túto obec a najmä pre obyvateľov tejto obce. Dobrá školka, božská. Tak my sme tu hlavne kvôli otvoreniu novej materskej škôlky. Podarilo sa nám cez úrad vlády a splnomocnenca získať dotáciu na výstavbu trojtriednej materskej školy na 66 detí, ktorá by pokrývala kapacity celej našej obce a v prípade potreby aj okolitých dedín. Vážení priatelia, som v obci Kameňany. Som akurát pred budovou novej škôlky, ktorá sa vystavila v sume 1 147 000 eur. Som rád, že naozaj, že deti budú mať krásnu škôlku konečne. Ako vidíte, hýbe sa to, ide to. Nehovorím, že to ideme raketovo vyriešiť, keď za 30 rokov na to všetci kašľali. Z novej materskej školy sa veľmi tešíme sa na naše detičky a dúfame, že budú u nás šťastné a prijaté a budú k nám chodiť s radosťou. Určite poďakovať aj pánovi Daškovi, aj úradu splnomocnenca za túto dotáciu, lebo bez nich, aj bez tejto investície by sme si nevedeli túto akciu predstaviť, že by sme to vedeli zafinancovať. Ja mám len pozitívne skúsenosti aj s úradom, aj so zamestnancami. Veľmi dobrá spolupráca. So všetkým, čo sme sa obrátili, všetky problémy sa promptne, rýchlo riešili. Tak si to predstavujem, keby to všade bolo. Ale ako stále hovoria, že úrad nič nerobí, splnomocnenec nič nerobí, nechodí do regiónov, však vy ma puse vidíte, ja si myslím, že už vyleziem aj z chladničky. Ale dôležité je to, že naozaj sa reálne pomáha sa Rómom na to, aby mali lepší život, aby mali lepšie vzdelanie. A to je základ. A to, čo niekto hovorí o mne, o úrade, ma to absolútne nezaujíma. Pre mňa je dôležité, aby som sa prezentoval prácou. A tá práca je za mnou. 1 147 000 na perfektnú, kvalitnú škôlku. O pár dní sa vám určite prihlásim a ideme ďalej.